importovať nastavenia záložky, históriu, hesla a ostatné údaje do internetového prehliadača Internet Explorer. Kliknem na hlavnú ponuku súbor. V otvorenej rovnitej ponuke sa presuniem na položku importovať. V ďalšom dialogovom okne importovať nastavenia záložky, históriu, hesla a ostatné údaje sa objaví prehliadač, ktorý je v dispozícii počítači, v našom prípade Microsoft Internet Explorer. Kliknutím na tlačidlo ďalej sa dostanem do ďalšieho dialogu okna, kde mám možnosť zaškrtnúť tie políčka, ktoré predstavujú import konkrétnych položiek do prehľadača Internet Explorer. Program mi automaticky ponúka všetky položky a s tým súhlasím, kliknem na tlačidlo ďalej a prebehne proces importovania týchto položiek, či nastavenia internetu, cookie, história a záložky. Tento proces bude prebiehať časové podľa toho, koľko položiek sa v danom prehliadači nachádzalo. Dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo dokončiť a jednotlivé položky či záložky, história, hesla a ostatné údaje boli importované do programu Internet Explorer.